A ty si odkiaľ, mladá? Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie A Fíha. to ti mám veriť, fíha. Skús, uvidíš, čo to spraví. Takže to bolo srandy a folklóru. Všetkým vám, čo momentálne sledujete tento video, prajem krásny deň. Zuzka ma upozorňovala, že musím byť čo najpomalší a najvýraznejší, čo sa Aby týka. ťa bolo rozumieť. Hej, by ma bolo rozumieť. Takže táto mladá dáma, čo stojí pri mne, hej, je líderka fenoménu z roku 1978, spada z oblakov, svetoznáma Majka z Gurunu, tajniak, hej, Zuzka v podstate. No a toto, čo držím v ruke, v podstate je od fanúčikov Ruska, Sovietskeho zväzu, alebo čo sa to má nazvať. Hej, čiže svojím spôsobom v ich mene predávam tento dekret Zuzane, hej, na pamiatku, aby vedela, že aj naši východní susedia majú niečo ako fanku Spada z oblakov, svojím spôsobom, že ju majú sa radi všetkých tých protagonistov, kompletne vlastne si myslím, že Spada z oblakov milujú po celom svete, hej, ale toto konkrétne sa týka len dá sa aj Minecraft Michaela a jeho priateľov vyslovene. Takže ešte raz, svojím spôsobom tento dekret je vyslovene od nich a ja mám tú česť ho predať hlavnej predstaviteľke fenoménu z roku 1978, fenoménu Radima Tvrčka, seriálu Spada z oblakov, konkrétne Majke z Gurunu. A ty si odkiaľ ešte raz? Mi to zopakuj, lebo som bol nejaký hluchý. Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie Fíha. Aj tak jej neverím, ale v poriadku. Ďakujem.